To som ja, Enrico, a vítam vás u 4. dielu z Minecraftu. To som sa pomýlil, že je to 5. Je to vlastne 3. A volá sa to... Celé meno som proste pokazil a neviem, jak sa to dáva späť. A ja idem do môjho svetu Magic World, ktorý som aj tak napísal. Toto sa mi tu tak blbo vygeneruje, že keď som tam, tak sa prebudem tu. A keď si vypnem svet a zapnem. Zombie v koženom. Zmarknem. Ahoj. Ahoj. Meso si nekaj. Hello. No a tuto som si postavil taký dobrý, pekný chodníček, ktorý by mal viesť do mojej chalúbky, ktorá ešte neviem, kde bude. A tak vedie cesta sem na kúpalisko. No to je dobrý nápad. V ďalšom dieli, alebo v nejakých ďalších dieloch, by som mohol urobiť kúpalisko. No? Vidíte to, aký som múdry. Ale samozrejme, že aj vy mi môžete dať nápady. Keď ste nejaký youtuber, možno vám dám like. Ale mi napíšte prosím vás do komentu, ak chcete, aby som vám dal like alebo odber. Mi napíšte do komentu svoje meno vášho meno z vášho kanálu a ja vám dám like. Počkajte, musím ísť na malú potrebu. OK. No a v tomto dieli vám ukážem, že čo som si tu vylepšil. Toto som si tu dal naspäť. Toto som si tu dal. Nemám pri sebe sekeru. Neznášam to tak. Tak. No a tento chodníček by mal patriť do tej chalúbky, to som spomínal, lenže neviem ešte, kde by mohla byť. Takže môže to byť na vás, ja ešte porozmýšľam. A keď tak prípadne mi môžete aj tak napísať do komentu, že či by ste mi poradili. No aj keď by málo dali odber 9, 8, neviem. No ale aj vy mi viete poradiť, aspoň nejakých mám kamarátov dobrých. A v minulom diele, neviem, či som spomínal, ale chcel by som spomenúť, že Adam má tu tak potrol, že tento domček mi vybuchol, zapadol mi tu a všetky veci mi dal niekam do prčíc. Takže bol to vlastne veľký troll. Jeho kanál je ALL Games. Pozrite si jeho videa, ja som mu dal samé dislikey za to a zrušil som mu odber. Pretože on mi ešte hovoril, že on s tým prestane. O minútu neskôr, keď sme hrali, mi to tam urobil. Túto biedu. Nie tu. Áno, aj túto biedu. Prvýkrát ma zabil. Druhýkrát, že už mi hovoril, že to nebude robiť, tak by vykradol truhlu a podpalil. Potom mi povedal, že
nech to dám na kreatív, lebo že vraj to je lepšie. No a ja som to dal na kreatív a podpálil to normálne. Aj TNTčko dal tam hore. Už najviac. Auto Iron brnko sa ma to nevyplatí. Ja rýchlo bežím domov. To vyzerá, ako keby som si rozbila hlavu. A teraz by som tak spravil. Ináč, pravda je, že by som tu mal byť nejaké to zabradné. Z kamene. Cobblestone. Pardon. Došiel kobel. Dobre, som plný. Ja neznášam. No, keby sa z vás niekto chcel toto ísť na túto IP, no nie IP, ale to, čo som zadával v prvom diele, tak kľudne, ja vám ho poradím, podľa mňa je taký dobrý. Čo som tak sa cobblestone. Asi pôjdem ťahnuť cobblestone. Neviem, len asi. Lebo ťažil som, potom som si ho dal do piecky. Som myslel, že to bude také pekné. No a vôbec to pekné nebolo. Tak som sa rozhodol, že tam dám obyčajný kobol. To som typický ja. No tak to dopadlo. No nepomáme, nechcem. Musia vyčkať, počkať. Potom si dám. To sú nuby. Tak. A nejsú za nuby, ale proste. Je to smola, že práve teraz potrebujú kecať. Keď som späť, musím tam niečo hovoriť. Nebojte.
to musím dať. Ne, 6 ne. Jak počet. Čo som, to je podľa mňa ešte aj tak málo. Jaj. No to som nemal robiť. Bem lagy. Neboli. Mám, no vidíte to. Poink. Za chvíľu mi dojde kalbač. No, že sa mi to robí tak. Idem pomaly. Môžem si to tam ťukať. Takto. Štyridsaťosem na 24, takže mi to nevychádza. To je môj malý bráška chudák. Ideme zaspať. Ešte 5. Na 5 ne. Takže ja si vezmu rovno sekeru. Iron. Istotu aj na základy si nechám tu. Ені, тебе ще закупать треба. Давай шкодні холодильник. Дача. Тут. Iné. Vidíte, toto je taká fail. Ja sa tu musím smerovať. Chápete? Takže asi bude z tej. Ok, čerte som. A za chvíľu budem končiť, lebo musím ísť do sprchy. Tak sa majte.